Košický samosprávny kraj pokračuje v opravách mostov. Ďalším na zozname je most, cez ktorý prechádza vyše 5000 vozidiel denne a predstavuje spojnicu medzi Hnileckou dolinou s krajským mestom. Viac ako 50-ročný most je teraz vo veľmi zlom stavebno-technickom stave. Rekonštrukcia mosta pri obci Margecany patrí medzi najvýznamnejšie rekonštrukcie realizované Župou v tomto roku. Bezpečný prejazd po moste je v pláne najneskôr vo februári 2023.